Kým včera vyhlásil primátor Košíc tretí stupeň povodňovej aktivity, dnes dosahovali prvý stupeň už len Olšava a Hornát v Kysaku. Ráno tu hladina dosiahla 202 cm. Hydrometeorológovia predpokladajú, že vodné toky na východe sa ustália alebo budú mierne klesať. Na Dolnom Laborci Latoricia bodroguje vzostup. Prvý stupeň povodňovej aktivity bol ešte ráno na Olšave v Bohdanovciach. Hladina však postupne klesá. Hornát je takisto ustálený. Hladina môže stúpnuť ešte na Bodrogu v dôsledku dotekania. Podľa meteorológov oblačno bude však aj počas víkendu. Opravu cesty pred obcou Valaliky opravujú cestári po zime. Vodiči musia zvýšiť svoju pozornosť. Kľučkovanie medzi frézovaným asfaltom sa stalo osudné vozidlu spoločnosti Kosit, ktoré smerovalo na stredisko triedenia odpadu v Kokšov-Bakši. Podmáčaný terén spôsobil, že vozidlo musel nakoniec vyťahovať žeriav. Vodiči osobných vozidiel mali krátke zdržanie. Väčšie vozidlá, ako napríklad autobusy, mali meškanie aj do 15 minút. Ak ste nestihli Deň detí so svojimi ratolestiami osláviť počas uplynulého víkendu, môžete tak urobiť túto sobotu. Oáza Nádej pre nový život vás pozýva na prvý ročník Dňa otvorených dverí a Medzinárodný deň detí do Bernátoviec. Od rána je pre rodičov s deťmi pripravený bohatý program. Okrem vození na poníkoch či venčení opustených psíkov sa môžete zúčastniť tvorivej dielne či zapojiť sa do prác v záhradke.